Detox na Európe 2. No čo vám zažela takto 16. hodinu v piatok? No len, že si užívate, pretože naozaj mnohým z vás už začal víkend a ja si myslím, že ste si zvykli počas tohto týždňa nielen v Detoxe, ale aj v ráno Maxime Muziky, že my točíme a prudko točíme o jednej úžasnej akcii, ktorá nesie názov Diamant Golf Cup 2012. Ja si myslím, že nikto nemôže lepšie hovoriť, krajšie hovoriť o tejto akcii ako jeden z organizátorov, hlavných organizátorov, a preto vítame tu v štúdiu Európy 2 pána Juraja Pavelčíka. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň poslucháčom. Inak musím povedať, že strašný sympaťák. Hneď som mu povedala, že má pekné meno, že skoro ako Juraj Janošík, a len povedal, že je medzi vami jeden veľký rozdiel. Aký to prosím vás je? No, my berieme aj chudobný, aj bohatý. Diamant Golf Cup 2012 je tretí ročník prestížnej golfovej šnúry pre náročných. To znamená, že ja ako šmatlavá blondína by som tam asi veľa vody nenamútila, že? Tak vy nie ste až taká blondína. Sú tam nejaké pramienky, ale v zásade môže sa zúčastniť temer každý, koho pozvú naši partneri, kto je na guest liste a je aj na štartovacej listine hráčov. Ale tak v tom prípade, že by som nevedela veľmi hrať, tak som počula, že môžem degustovať, môžem veľa papať, to ja mám rada, a budú sa tam o mňa starať aj vizážisti, kaderníci a všelijaký takýto tím. Takže ako to tam prebieha vlastne od rána? V zásade celý turnaj začína slavnostným odpalom, ktorý nám teraz Bernolákové odpáli na 99,9% dominohrbatý. S tým, že okrem teda tenisu už sa venuje aj golfu a celkom úspešne. Takže štart tej profesionálnej, nazvime to, časti je o 10. hodine. Potom príchod ďalších hostí nehráčov je medzi 12 a 1 hodinou, je pre nich skutočne pripravený bohatý program cez ochutnávky vín, najrôznejších destilátov, to by som asi nemal menovať, ale ktoré. Jami, jami. Samozrejme, nealko, alko, výborný, výborný catering od našej dvornej cateringovej spoločnosti a celá rada kozmetiky, líčenia, výzáže, zdravotného poradenstva, masáži, a nakoniec aj modná prehliadka. Je toho strašne veľa pripravené, s tým, že počítame s tým, že by mohlo troška aj pršať, ale toho sa viac menej nebojíme. Sme kompletne zastrešení a pre hráčov v zásade dážď, pokiaľ teda nejde o výchricu alebo na nejaké hromy a blesky, tak nie je prekážka. A vy si naozaj myslíte, že po tej degustácii vína, destilátov, ešte niekto trafi vôbec tú malú, krásnu, naleštenú loptičku golfovú? To je to uľahčenie, že potom už triafate niekoľkonásobne viacej loptičiek a nielen jednu, ale v každom prípade ku golfu sa dá dostať rôznymi spôsobmi, ale v každom prípade neodporúčam proste práve cez alkohol.